Útorok bol na fejke dňom príležitostí. U organizátorov sme zisťovali, ako mohlo byť toto podujatie pre študentov prínosné. Takže IKARI riadne príležitosti prináša mnoho ponúk prác, mnoho stáží a mnoho nejakých brigád pre študentov, ktorí si práve túto možnosť hľadajú. Pre študentov od nejakého druhého ročníka už tie firmy ponúkajú veľa brigád. Pre niektoré spoločnosti ponúkajú pre tých práve študentov v strednom období štúdia znovu stáže v tých spoločnostiach, kde môžu získať super skúsenosti. A pre tých práve končiacich sú práve ideálne ponuky, kde už sú normálne, zaučali sa do zamestnania a ostanú tam pracovať povedzme aj po štúdiu, kedy už si vybudujú svoju kariéru vlastne v tej danej spoločnosti. Čo si si odniesol z tohto podujatia, prípadne ak máš z neho pocity? No takže rozdal som pár životopisov v spoločnostiach jednotlivých. Myslím, že to tu je dobre zorganizované, páči sa mi to a dúfam, že sa mi ozvú čo najskôr. Vzhľadom na to, že teda je kríza, tak aj ten počet tých firiem, ktorí sa tu nachádza, je dosť krízový. A teda môj pocit osobne taký, že veľa tých ponúk tu nebolo, ale teda nechala som tu nejaké tie svoje údaje, takže som zvedavá, či sa mi ozvú. Myslím si, že toto podujatie je naozaj super. Chcel by som poďakovať IAST, že takúto možnosť dáva študentom, bo naozaj je tu kopec ponúk, z ktorých si môže človek vybrať, už keď sa zaujíma o zamestnanie, či už part-time alebo full-time. A takisto propagácia je perfektná, môže si človek materiály odniesť, po prípade nejaké predmety, naozaj skvelá akcia. Keďže podujatia tohto typu nie sú iba o zháňaní práce, ale aj o propagačných predmetoch, zisťovali sme, koľko sa ich dá v priebehu 2 minút vyzbierať.